Barbara Haščáková navštívila náš stánok tesne pred premiérou svojho solového albumu. Však jej to ide dobre aj bez Erika. Tam on a možno chcel byť mojím snom, stál s nesmelým pohľadom a možno hviezdy padali, keď moje oči plakali. Možno mal ma veľmi rád, len mi to nechcel dokázať, bál sa mi svoje srdce dať.